Ahoj, tu je Ondro z Tactical Combat Academy. Ako vidíte, dnes sme obklopení vestami a nosičmi plátov. Povieme si len pár základných vecí o vestách, ktoré v našich zemepisných šírkach môžete vidieť a kde si ich budete vedieť zohnať. Snažili sme sa priniesť čo najširšiu paletu výrobkov, aby sme si porovnali nejaké ich základné vlastnosti. Nie každá vesta alebo nosič je vhodný úplne na všetko. Preto typ vašej činnosti bude určovať zhruba akú vestu alebo nosič plátov by ste mali použiť. 20-ročné vojenské ťaženie v Afganistane kládlo dôraz na misie typu Patrol Missions alebo na akcie Direct Assault, pri ktorých vojaci potrebovali byť rýchli, mať určitú balistickú ochranu, ale nechceli byť obmedzovaní v pohybe. Pre takýto typ misií je vhodný napríklad tento plátonosič Demon, ktorý používajú aj české, aj slovenské špeciálne jednotky. Je to moderný typ nosiča, ktorý používa laser cut, G-hooky, dá sa veľmi ľahko prispôsobiť na low visibility missions, keď vymeníte tieto bočné popruhy, o tom sa budeme baviť neskôr. Ale má dobrú verzatilitu, dajú sa na ňom rýchlo meniť sumky, jednoducho odhaknete G-hook, odlepíte suchý zips a hneď môžete vymeniť uzavreté sumky za otvorené. Tým, že už používajú modernejšie riešenie, čo sa týka uchytenia tej prednej časti toho front panelu na tieto G-hooky, je tam trošku horšia verzatilita alebo modularita so staršími typmi viest. Neviete na to upnúť nejaké doplnky, ktoré ešte stále používajú trojzubec. Plátonosič od firmy Crye Precision JPC, ten tu nemáme osobne, lebo som ho zabudol, ale Miro to tam určite nejako dorobí. Nemôžeme ho nespomenúť, pretože bol to jeden z prvých plátonosičov, ktoré udávali jednoducho trend všetkým vestám, ktoré neskôr začali používať takýto druh uchytenia rámien. Takýto typ ramien umožňuje veľmi dobré zapretie pažby do ramena. Preto veľa výrobcov tento systém jednoducho začalo tiež používať. Táto vesta v Crye GPC je ale veľmi drahá, ale zase veľmi modulárna a viete na ňu dostať široké množstvo doplnkov. Ako som spomenul, nevýhodou je vysoká cena, ale na druhej strane vyrába sa Crye Precision JPC až v 4 veľkostiach, takže každý si tam nájde tú správnu veľkosť. Tento Crusader od Templars Gear je veľmi moderná modulárna vesta, viete si ju zaobstarať, Battle Tested SK, je na rovnaký druh použitia, ako by sme používali Crye JPC. Táto vesta od Ronin Tactics, síce je toto starší typ, momentálne už aj tu len modernizoval, prešiel na laser cut a vymenil trojzubce za G-hooky, ako používa Demon alebo ostatné moderné vesty. Už aj on na tej novej veste používa rovnaké uchytenie ramien ako Crye Precision alebo iné moderné vesty. Dobrou featurekou, ktorá ale zostala aj pri tom novom type, je tu na vzadu tento drag handle, ktorý dokážete vyťahnuť, a keď potrebujete odtiahnuť nejakého zraneného kolegu, tak to, že medzi neho a seba dostanete viacej priestoru, vám pridá na mobilite a viete vyvinúť väčšiu silu a viete ho lepšie potiahnuť na niečom takomto, ako keby ste ho mali ťahať priamo za rámeno alebo za nejaké menšie úško a by sa vám to motalo pod nohy. Po tom novom modeli od Ronin Tactics je veľký dopyt, preto ich zatiaľ robia iba v kojotovom prevedení alebo multicamovom prevedení. Asi chvíľu potrvá, kým sa objaví v našich zemepisných šírkach, ale môžete ho čeknúť na stránke, ak by ste mali záujem, ako vyzerá. Ukrajina je presný opak Afganistanu. Vojaci chcú mať čo najväčšiu balistickú ochranu voči šrapnelom a tiež je pravdepodobnejšie, že budú niesť oveľa väčší počet munície ako pri misiách direct action alebo oveľa väčšie množstvo vybavenia. Tým pádom konštrukcia tých viest je úplne iná ako pri nosičoch plátov, o ktorých sme sa bavili predtým. Tu máme Crye Precision AVS. Je to veľká, robustná vesta, ktorá môže niesť kopec vybavenia. Takisto sa robí vo veľa veľkostiach. Poskytuje navyše možnosť
má systém rýchleho rozpojenia vesty. Viete si to prehadzovať z pravej strany na ľavú, podľa toho, či ste pravák alebo ľavák, ale dokážete na ňu upnúť veľký počet materiálov, dokonca ešte aj vzadu, ak by ste potrebovali, viete jednoducho na trojzubce upnúť ruksák, viete to použiť spolu s vestou. Tu mám ďalšiu vestu od Crye Precision, tentokrát CPC. Táto vesta bola vyvinutá tak, aby fungovala spolu s bedrovým opaskom. Medzi tým bedrovým opaskom a tou vestou boli akési hliníkové tyčky, ktoré sa jednoducho opli aj na vestu, aj na ten bedrový pás. Tým pádom celá tá váha tej vesty a toho, čo ste všetko mali v tej veste naložené, sa prenašala na bedra. Niečo na systém bedrového pásu pri ruksakoch. Takisto môžete vidieť, že je oveľa robustnejšia, poskytuje vám väčšiu balistickú ochranu tým, že viete do boku vsunúť takisto bočné pláty. Táto vesta takisto je modulárna, rozopínanie si viete prehadzovať správa doľava, ale má takisto rýchlo odhadzovací systém, že viete rýchlo vzadu tú vestu rozpojiť, sa vám rozpadne v prípade nejakého zranenia, vás rýchle vedia ošetriť a vedia vám dať tú vestu rýchlo dole. Tu máme ďalšiu vestu od Warrior Assault. Je to niečo medzi nosičmi plátov a vestou, zlatý stred, dobrá cena, vysoká modularita, tieto predné panely viete rýchlo odložiť a vymeniť za nejaký iný, z nejakej inej vesty, alebo dokonca z tohoto Crusadera, alebo od nejakých iných firiem. Chestriggy, od Heli Strategic, od T-Rexa. V tom sú dobré tieto trojzubce, alebo upínanie na tieto trojzubce, že je to jednoducho modulárne medzi sebou. Táto vesta má dobrú verzatilitu, široký výber doplnkov, má dobrý tvar, dobre sa nosí. A jej nevýhodou ale je, že má tvrdé boky, ktoré môžete mať problémy si sami zapnúť, keď ste plne oblečení. Ďalším typom misií sú tzv. Low visibility missions, kde chcete mať balistiku schovanú a pôsobiť čo najviac low profile, aby ľudia nevedeli, že na sebe máte nejakú balistickú ochranu, ale pritom chcete si zachovať všetky výhody, ktoré z toho plynú. Pre takýto typ misií sa používajú iné nosiče plátov. Nosič samotný máte skrytý pod odevom a na ten nosič si viete buď priamo pripnúť nejaký chestrig, ktorý máte schovaný niekde pri nohách, v aute alebo niekde odložený, dokým ho nepotrebujete, alebo máte ten nosič plátov celý pod odevom a ten chestrig si jednoducho prehodíte nakoniec cez odev a upnete si ho samostatne. Tu máme nosič plátov od Ferroconcept, Slickster, hovorí sa o ňom, že je to jeden z najlepších nosičov na skryté nosenie na trhu kvôli použitým materiálom, systému prevedenia, už má moderný strih, takisto laser cut, používa G-hooky ako pri Crye alebo pri novej veste od Ronin Tactics. Taktiež má dobrú modularitu, že viete len ten predný front panel jednoducho dať preč, odložiť a toto si schováte pod oblečenie na telo. Viete ešte odstrániť aj tieto shoulder pady, aby to bolo čo najmenej vidieť. Tým, že už používajú G-hooky, aj Ferroconcept je taký svojský, nie je moc kompatibilný s ostatnými vestami alebo so staršími typmi na trhu. Neviete si tam moc prehadzovať veci medzi jednotlivými vestami alebo nosičmi plátov a taktiež kvôli svojej povesti sú niekedy na ne dlhšie čakacie doby a ťažko sa zháňajú. Tu máme nosič plátov od talianskeho výrobcu Frogpro. Je to vlastne nováčik na trhu. Ak niečo Taliani vedia, tak je to ako vyrábať rejsové auta alebo šiť fajnové obleky. A to je presne to, čo tu môžete vidieť. Dobre šitie, kvalitné materiály, dobrý strih a pekne to navonok vyzerá. Aj keď to nemá vnútro zmäkčené ako pri tomto Slickstri, kde je takýto mesh. Tu je to vnútro oveľa jednoduchšie, ale zase bude to menej viditeľné v prípade, že to naozaj používate pod nejaký druh oblečenia. Variabilné aj so
so staršími typmi, aj keď už je tu použitý nový druh Velcra. Verzatilné medzi sebou, ak by ste to chceli použiť s chest rigom, alebo si chceli jednoducho vymeniť len ten predný panel, tak ide to veľmi jednoducho. Tu máme nosič od T-Rex Han, minimalistický nosič na každodenné použitie. Je to model AC1, môžete vidieť, že je veľmi jednoduchý, nie je tak kvalitne ušitý, alebo nehrali sa až tak do detailov s tým nosičom, ale je veľmi funkčný. Opäť používa tieto trojzubce, tie sa ale dajú odstraniť, ako aj na iných vestách, aj na tom Frogpru sa dajú odstraniť. Tým pádom, ak si ho dáte pod oblečenie, bude mať veľmi malú siluetu. Viete doňho dať aj takéto hrubé balistické pláty, nestrelené samozrejme, tento mám na ukážku, aby ste vedeli, čo sa dáva, a budem vám poskytovať už so standalone plánom štvorkovú ochranu úplne pri minimálnej siluete pod oblečením. Viete ho použiť aj na vonkajšie nosenie. Zase je tu široký výber doplnkov, ktoré na ňo viete upnúť. Nie je tak kvalitne ušitá ako Fero Concept alebo Frog Pro, ale spolu s takýmito standalone balistickými plátmi od slovenského výrobcu VAR Ballistic vám poskytne dobrú ochranu aj pri každodennom nosení. Na trhu sú aj ďalšie vesty a nosiče plátov od iných známych výrobcov, ako napríklad Mayflower. Tie sú známe svojim veľmi dobrým pomerom, čo sa týka cena a výkon. Vesty a materiál od firmy Spiritus System sa vyznačujú vysokou modularitou a širokou škálou doplnkov. Velocity System sú zase známe, pretože dokážu uniesť veľmi veľkú bojovú záťaž. Taktiež sa nám v našich zemepisných šírkach tlačí do popredia aj izraelský Agilite, ktorý ponúka rôzne zaujímavé vylepšenia a môžete sa s ním už stretnúť na strelniciach. To je na dnes od nás všetko. Dúfam, že sa nám podarilo ukázať vám niečo, čo ste ešte nevideli, a pomôcť vám s výberom vašej ďalšej alebo novej vesty alebo nosiča. Ak máte záujem, opäť sme tu pre vás, Tactical Combat Academy, na našich kurzoch alebo v showroome Záhorskej si všetky tieto vesty, nosiče plátov viete ochytať, vyskúšať. Taktiež vám tam veľmi radi poradíme, ak budete mať nejaké otázky. Budeme tiež radi, ak necháte dole pod videom nejaký koment, čo by ste chceli vidieť ďalšie, čo vás zaujíma, a napíšte nám, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa na strane.